Vo veľkonočnom týždni vám prinášame nové premiérové vydanie Levočského týždenníka, v ktorom sme pre vás pripravili okrem aktuálnych informácií aj novinku v podobe živých priamych prenosov. V našej ponuke dnes uvidíte. Mesto vyhlásilo mimoriadnu situáciu v súvislosti so zosuvom pôdy na ceste smerom na Závadu. Poslanci mestského zastupiteľstva sa zišli na neformálnom stretnutí, aby prerokovali aktuálnu situáciu v meste. V dnešnej reportáži venovanej koronavírusovej pandémii sa pozrieme, ako správne používať ochranné rukavice. Videohovor nám poskytla levočská rodáčka, ktorá pôsobí v koronou najviac postihnutom Taliansku. Situáciu spôsobenú pandémiou nezažila ani pamätníčka vojny, emeritná pani učiteľka Margita Antašová. Veľkonočný týždeň prinesie historicky prvé až 4 živé televízne prenosy televízie Levoča z Baziliky svätého Jakuba. Opätovne vám ponúkame aj možnosť byť i reportérom televízie Levoča. Prajeme príjemné sledovanie.